Dobrý deň vám prajeme zo štúdia agentúry SITA. Naším dnešným hosťom bude Lucia Kleštincová, spolupredsedníčka prípravného výboru strany Volt Slovensko, ktorá sa intenzívne pripravuje na budúcoročné voľby do Európskeho parlamentu. Dobrý deň prajem. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Pani Kleštincová, vy ste donedávna pracovali v Európskej komisii a v európskych inštitúciách. Čomu ste sa presne venovali? Pracovala som v Európskej komisii ako euroúradníčka na témach priemyselnej politiky a vnútorného trhu. To znamená všetky témy, ktoré si predstavíte, že na Slovensku pokrýva napríklad Ministerstvo hospodárstva, ale riešenie na európskej úrovni. Ja som sa venovala rôznym témam od digitalizácie v cestovnom ruchu, rôznym témam týkajúcich sa profesionalizácie, podpory zručností ľudí, ktorí pracujú v biznise naprieč Európou, digitalizácie verejného obstarávania, až po rokovania Brexitu, keď sa diali, a v poslednej fáze aj témam rodovej rovnosti, akým spôsobom sa pozeráme na podporu podnikania a firiem aj cez prízmu rovnosti. Preto, lebo všetci sme zvyknutí na to, že dnes sa pozeráme na podnikanie a na biznis cez zelenú transformáciu a cez digitálne technológie, ale tá hodnota rovnosti je niečo, čo vnímame, že veľmi chýba v aktuálnom priestore. Povedzte nám viac o strane Volt, lebo ak som sa dobre dočítala, je to európska strana, ktorá už funguje vo viac ako 30 krajinách a teraz prichádza prvýkrát na Slovensko. Ďakujem veľmi pekne za možnosť predstaviť hnutie Volt, lebo je to pre mňa moja najnovšia vášeň, možnosť prinášať Volt ako koncept, ktorý, presne ako hovoríte, je overený už vyše 6 rokov, vo vyše 30 krajinách, má desiatky tisíc členov, má vyše 140 zvolených zástupcov na rôznych úrovniach riadenia spoločnosti od lokálnej, národnej až po európsku. A my sme sa práve preto rozhodli priniesť Volt aj na Slovensko, lebo cítime, že to momentum je aj tu na prinesenie komunity, ktorá odpovedá situácii, ktorá veríme, že dnes sa deje v politickom priestore európskom, ktorý je, že národné strany dosiahli svoje limity. Politika je dnes postavená na národných stranách, kde máte nejakú osobnosť, ktorá vystavia okolo seba koncept a okolo popularity tejto osobnosti rastie a padá popularita strany a táto osobnosť sa jedného dňa rozhodne kandidovať do európskych volieb a potom negociuje nejaké európske politiky. Dnes je Európa a svet v situácii, kedy výzvy, ktorým čelíme, sú tak komplexné, že žiadna z nich sa nedá riešiť bez toho, aby odpoveď nebola primárne medzinárodná a európska. Dnes sme v situácii, kedy na Slovensku vyrástli generácie ľudí, ktorí nepoznajú iný život, než život v Európe. Je to vzduch, ktorý dýchajú od narodenia, ale napriek tomu politické strany stále hrajú tú nejakú národnú hru a ponúkajú extrémne simplistické, jednoduché riešenia na situácie, ktoré vyžadujú oveľa väčšiu pripravenosť spolupracovať na európskej úrovni. A preto Volt vznikol pred vyše 6 rokmi ako odpoveď na rast týchto pravicových extrémistických strán, ako odpoveď na Brexit, ako odpoveď na veľkú mieru cynickosti, dezilúzie, status quo, ktorý znamená, že občania a občianky sa stali extrémne pasívnymi, lebo nemajú pocit, že politika ich zastupuje, lebo nezodpovedá ich životnému štýlu a potrebám. A preto Volt vznikol ako cezhraničné hnutie, ktoré od prvého dňa je postavené na princípe otvorenosti a participatívnosti ľudí, ktorí sa chcú zapojiť do tvorenia politiky, ale naprieč celou Európou, tak aby Európa sa vedela zreformovať a sfunkčniť a zrýchliť. Aký je rozdiel, lebo tu na Slovensku máme, lebo ako som teda pochopila, ste liberálnou stranou, na Slovensku tu máme SAS, aj Progresívne Slovensko. Skôr sa mi zdá, že sa podobáte možno na Progresívne Slovensko, alebo v čom sa líšite teda od tejto strany? Na Slovensku je veľa strán. V septembri kandidovali desiatky strán, veľa z nich sa označujú ako liberálne, moderné, proeurópske. Ale my sa odlišujeme od každej z nich práve v tom, že my nie sme proeurópska strana, my sme európska strana. To znamená, že je tu jeden európsky program, na ktorom sa dohodli desiatky tisíc členov naprieč Európou, ako vízii, ktorú je potrebnú presadiť na to, aby Európska únia sa stala rýchlejšou, funkčnejšou, demokratickejšou. To znamená, že strany, ktoré dnes na Slovensku poznáme, oni sú typicky tie národné, vystávané tu okolo národných komunít a potom tí politici, ktorí keď odchádzajú do Bruselu, tak veľakrát je tam občas aj trošku taký disconnect, také neprepojenie medzi narratívmi, ktoré používajú na Slovensku a v Bruseli, práve preto, že je to pre nich nejaká úroveň komunikácie, ktorá je doplnok k tomu, čo robia doma. A Volt je postavený na princípe, že európska rovina riešenia problémov je primárna. Preto, lebo dnes otázky klimatickej zmeny, digitálnej tranzície, migrácie, vojny, súkromia,
pôrodného násilia, ktoré sa deje na Slovensku, všetko toto má cezhraničný rozmer. To, že dnes ženy odchádzajú rodiť do zahraničia, že rodičia v regiónoch mi hovoria, že ich hlavná vízia pre ich dieťa je, ako spraviť to, aby mohli mať úspešnú kariéru v zahraničí. To, že dnes po tej absolútne obrovskej vlne úniku mozgov zo Slovenska, lebo ľudia nenachádzajú možnosť žiť svoj sen na Slovensku, sa dnes vracajú na Slovensku preto, lebo je to ako keby také nejaké emočné vydieranie, ľudia sa chcú vrátiť, lebo chcú tu vychovávať deti a chceme byť so svojimi rodinami, ale nie je to preto, že by sa cítili, že politici im dodávajú európsku kvalitu politickej služby. A to je to, čo Volt ponúka ako rozdiel, že toto nie je slovenská politická strana, tak ako sme zvyknutí na európsku kvalitu zdravotníctva, školstva, ciest, sociálnej spravodlivosti, inkluzívnosti v iných krajinách. To je tá kvalita politickej služby, ktorú my dnes počúvame od ľudí, že ju chcú aj na Slovensku. A keď im to predstavíme ako koncept, tak veľakrát počúvame, že wow, že konečne. Že je to to, čo odpovedá tomu, aký život oni už žijú, aký životný štýl, aké štúdia vedú, aké biznisy stávajú, aké vzťahy vedú. A chcú, aby táto normálnosť, európska profesionalita, inkluzívnosť, hodnotovosť sa preklopila aj do politiky. Čo sú vlastne vaše hlavné priority, keby ste vymenovali vo vašej strany, či to je zdravotníctvo, nejaká sociálna sféra alebo ekológia? Čo je najväčšia priorita pre nás, alebo čo je pre mňa dôležité, je komunikovať, že pre nás to nie je ani tak o tom politickom programe. Samozrejme, máme veľmi komplexný program. Minulý týždeň som mala možnosť moderovať tisícový event 2 dní v Paríži pre celé hnutie Volt Európa, kde sme predstavili náš volebný program do eurovolieb. Takže všetci posluchači, diváci môžu ísť na našu stránku a môžeme sa rozprávať o týchto politických prioritách, ktoré zahŕňajú veľa otázok týkajúcich sa napríklad zelenej tranzície, digitálneho spravovania štátu, sociálnej spravodlivosti, prezentácie Európy ako silného globálneho hráča. Všetky tieto politické priority sú tam pomenované, ale čo je dôležité, je tá +1 priorita pre nás a to je zmena fungovania riadenia Európskej únie. Preto, lebo vieme, že budúcnosť Slovenska vie iba vtedy byť prosperujúca, udržateľná, spokojná, inkluzívna, zdravá, ak budeme súčasťou fungujúcej Európskej únie. Na tomto sme sa dohodli pred 20 rokmi. A odpoveď, keď majú občania pocit, že Európska únia nie úplne dobre funguje, odpoveď nie je návrat k nacionálnym naratívom. Odpoveď je, akým spôsobom zreformujeme EÚ tak, aby sme napríklad neboli vydieraní pri príjmaní politik Orbánom, čo sa deje v týchto dňoch. Potom, čo najprv jedného dňa si v Pekingu podáva ruky s Putinom, vráti sa do Bruselu a vydiera tam svojich partnerov z ostatných krajín, aby dostal svoje miliardy, preto lebo tieto národné strany používajú Brusel iba na vyciciavanie verejných financií. To je tá konverzácia, ktorú my potrebujeme mať ešte pred tým, ako sa rozprávame o tom obsahu tých politík, ako vlastne robíme tú Európu. Kde je tá miera participatívnosti, tak aby ľudia mali pocit, že naozaj je Európa demokratická, že ktokoľvek sa môže dnes zapojiť, že je to inkluzívne, že tí ľudia, ktorí dnes majú pocit, že nie sú videní a počutí, tak sú naozaj reprezentovaní, že sú tam ľudia, ktorí sú kompetenčne, profesionálne pripravení na to, aby túto európsku politiku robili, lebo naozaj je to veľmi ťažká, komplexná práca. To je tá konverzácia, ktorú musíme mať na to, aby sa obnovila dôvera v EÚ, aby ľudia neboli nútení, že oni musia mať pocit rozumieť EÚ, preto lebo naozaj je to komplexná organizácia a je to OK, že je komplexná, lebo svet dnes je tam, kde je. A ľudia na ulici, tí voličky, s ktorými sa rozprávame, oni by nemali mať pocit, že ja tomu nerozumiem a preto nejdem voliť. Áno, my im to vysvetlíme každý do miery, do akej to chce pochopiť, ale čo je najdôležitejšie je, aby oni mali pocit, že sú reprezentovaní ľuďmi, ktorí sú hodnotoví, profesionálni, v integrite a že idú do toho s mierou odhodlania robiť európsku verejnú službu a nie ako na Slovensku typicky politické strany sú postavené ako marketingové podnikateľské koncepty, ktoré nebudujú tí lídri s tým, akým spôsobom zreformujeme Európsku úniu na to, aby sme boli kolektívne globálny hráč, ktorý musíme byť na to, aby sme sa vysporiadali s tými výzvami, ktorým čelíme ako spoločnosť.
A ako hodnotíte výsledky predčasných parlamentných volieb? Lebo tu ste spomínali, že tie národné strany alebo strany s takouto národnou víziou už ako keby nemali budúcnosť, ale práve Slováci, alebo teda občania Slovenskej republiky vyslali teraz taký signál tým, že vyhrala strana Smer. A teraz máme aj takú koalíciu národných hodnôt reprezentujúcu, že asi toto chcú občania Slovenskej republiky. Teda vy ste pripravení aj na to, že možno tie hodnoty, ktoré vy reprezentujete, sa môžu aj stretnúť možno s takou nesúhlasom občanov, by som to takto povedala, lebo tu predsa len Slováci, a hlavne v regiónoch, majú možno iné problémy, ako v Bruseli sa riešia. A narážam tým aj na to je moja ďalšia otázka, že ako vnímate takú kritiku zo Slovenska, že tí politici, ktorí sú v Bruseli, nezastávajú národné záujmy Slovenska? Ďakujem veľmi pekne za túto otázku. Je to veľmi komplexná séria rôznych problémov, do ktorých sme sa dostali po 20 rokoch. Práve tej reprezentácie, ktorú sme na Slovensku mali, že tu máme politické strany, ktoré robia rozdiel medzi národným záujmom a tým, o čom sa rozpráva v Bruseli. To, že sa fyzicky o tom rozpráva v Bruseli, neznamená, že tam nie sú zastupované slovenské národné záujmy. Problém je v tom, akým spôsobom bol unesený celý ten narratív o našom členstve v EÚ a akým spôsobom EÚ bola zneužívaná na krytie hlúpostí, ktorí politici sa snažia si tu presadzovať ako zástupné témy a nejaké pseudoriešenia, preto lebo nemajú odvahu pomenovávať, že naozaj tie výzvy sú komplexné, že nie vždy je to jednoduché a že je to náročný, komplexný systém, v ktorom my teraz fungujeme s ďalšími 26 krajinami, v ktorom sa potrebujeme nejako dohodnúť. A my, keď ideme do tých regiónov, to neznamená, že ľudia neriešia témy. Oni riešia ceny potravín, riešia dvojitú kvalitu potravín, riešia, kam pôjdu rodiť, všímajú si, že Slovensko PISA testy, výsledky, ktoré prišli tento týždeň o tom, ako katastrofálne padá kvalita školstva a každý na Slovensku, kto má peniaze, iba sa pozerá, ako si vybuduje nejakú paralelnú realitu v zahraničí, ako sa oprie o súkromné zdravotnícke zariadenia, o súkromné školy, o súkromné škôlky, o súkromné opatrovateľky starých rodičov, o ktorých sa nám tu nemá kto starať. Toto sú problémy, na ktoré sa dá nachádzať európske odpovede, lenže tí politici nie sú schopní vytvárať tú konverzáciu s tými európskymi partnermi na tej úrovni, na ktorej je to dnes potrebné. Čo bol tá prvá časť tej vašej otázky? Môžete zopakovať? Že ako hodnotíte výsledky volieb. Výsledky volieb, áno. Chcela by som rozlíšiť výsledky volieb ako reakcia na marketingovú kampaň, ktorá typicky na Slovensku sa deje, že raz za 4 roky sa politické strany zobudia, vytvoria nejakú kampaň, pár mesiacov sa tu dejú nejaké konverzácie. Tentokrát to bolo v lete, niekedy je to v zime. A potom zase nastane ticho a každý z nich si rieši svoju parlamentnú agendu. Odlišiť toto ako marketingový projekt od hodnôt, o ktorých vy hovoríte, že čo sú vlastne hodnoty, na ktorých Slovákom a Slovenkám záleží a ktoré chcú, aby boli zastupované tými politickými stranami. Sú to hodnoty ako istota, ako bezpečie, ako dôvera, ako to, že my chceme byť zastupovaní ľuďmi, ktorým chceme dôverovať, že sa postarajú o to, že my cítime, že potrebujeme ako kolektív fungovať na nejakých princípoch, ktoré sú hodnotové, profesionálne, že sú ľudia vypočutí, zastúpení a že je postarané o to, že je normálne, že ľudia sa boja, lebo ten svet je dnes tak komplikovaný, toľko rôznych nebezpečenstiev, číha na nás všetkých, na naše deti, fyzicky na uliciach, v online priestore. Príroda, ani nemusíme sa o tom rozprávať, do akej miery globálna rovnováha v životnom prostredí je narušená a do akej miery naša národná vláda ešte prispieva k tomu, aby ešte väčšia katastrofa sa tu udiala, prírodná. Sú to otázky, ktoré aj v dôsledku hybridnej vojny, v ktorej sa nachádzame a dezinformačných kampaní, v ľuďoch živia veľký pocit strachu a potreby byť uchránený od hrozieb, ktoré mediálny priestor na nich projektuje. Avšak podľa môjho názoru nie je odpoveď návrat k akýsi národnej odpovedi, lebo to ani nie je odpoveď. To akokoľvek si chceme myslieť, že vie byť odpoveď uzatváranie sa naspäť k sebe,
To nevie byť odpoveď. Jediná odpoveď vie byť profesionálne, inkluzívne zastúpenie záujmov našich občanov v profesionálnej, inkluzívnej konverzácii a v spolupráci s našimi partnermi, ktorí sú v iných krajinách Európy a ktorí nám ponúkajú ruku už 20 rokov. A nie, že nám ponúkajú iba cash a choďte s tým a robte si s tým, čo chcete, ale ponúkajú nám spôsob, akým spôsobom reformovať, pozdvihnúť kvalitu verejného súkromného života na Slovensku, biznisu, škôl, zdravotníctva, sociálnych služieb, lenže my prehajdákávame tieto možnosti tým, že sa pozeráme iba na seba a na tieto jednotlivé partikulárne marketingové projekty, ktoré tieto politické strany sú. Ako ste na tom so zberom podpisov? Ako som spomínala, pripravujete sa na eurovoľby. Čo očakávate od eurovolie budúci rok? Finišujeme zber podpisov, takže pre tých z vás, ktorí dnes pozeráte nás, kľudne ešte môžete sa so mnou spojiť niekde na sociálnych sieťach a na internete, ak chcete podporiť vstup Voltu ako európskej komunity do slovenskej politickej konverzácie, tak budem veľmi rada, ak nás podporíte aj svojim podpisom, pretože to považujem za prvý veľmi dôležitý krok k tomu, aby sa navrátila dôvera a participatívnosť občanov do tvorby tej politickej zastupiteľskej demokracie, ktorú máme. A pre mňa je to krásne vidieť tie tisícky podpisov, ktoré už sme dostali. Ďakujem všetkým vám, ktorí ste boli ochotní nám vyjadriť dôveru, špeciálne v tejto atmosfére, ktorá dnes sa na Slovensku nachádza. Špeciálne v tom počasí, v tom, že si musíte dávať dole rukavice a v snehových fujoviciach nám dávať tie podpisy, lebo stále to na Slovensku funguje tak, že musíme zbierať podpisy papierovo. Takže ďakujem veľmi pekne a budem vďačná, ak nás podporíte ďalej. Čo sa týka eurovolieb, je to veľký sviatok pre hnutie Volt. Práve preto, ako som hovorila, že Volt už má dneska desiatky tisíc členov vo vyše 30 krajinách. Spustili sme jednotnú kampaň, jednotný program. Je to prvýkrát v Európe, kedy ľudia, ktorí žijú v Európe a žijú ten európsky život, majú možnosť byť súčasťou konverzácie, ktorá je veľmi odvážna a inovatívna o tom, akú Európu vlastne chceme a čo sa musí zmeniť vo fungovaní Európy a kto z nás môže byť súčasťou, lebo každý z nás môže byť súčasťou tej konverzácie o tom. A to je to, čo je najkrajšie na Volte, že naozaj je to veľmi otvorené, inkluzívne hnutie, kde každý dnes sa môže zapojiť a byť súčasťou kampaňovania. My vieme, že dnes Slováci, Slovenky žijú veľmi medzinárodný život, veľa z nich žije v zahraničí, niektorí z nich majú časť svojich rodín zahraničných na Slovensku a je úžasné od nich počuť, že je to prvýkrát, kedy cítia, že európske voľby naozaj vedia vytvárať tento európsky pocit v nich. Že nie je to iba súbor národných volieb do jedného európskeho telesa, tak ako dnes marketingoví experti vám povedia, že no ale to je stále národná kampaň. Nie. Občania a občianky, s ktorými sa rozprávame, oni nám hovoria, že oni chcú cítiť tú európskosť v tej konverzácii, práve preto, že ju cítia vo všetkom ostatnom, čo žijú. Takže veľmi sa teším na tie konverzácie, hoci samozrejme bude to celé v tieni prezidentskej kampane a uvidíme, že do akej miery bude daný mediálny priestor konverzácií o našej európskej budúcnosti. Aj minulý týždeň bol zverejnený ďalší prieskum, kde myslím iba tretina Slovákov vyjadrila pocit, že sú európske voľby dôležité pre nich. Takže je to opäť jedna z veľkých príležitostí na konverzáciu o tom, že kde všade okolo seba vidíme Európu. Vašou kľúčovou témou sú aj ženy v politike a podpora ženského líderstva. V západných európskych krajinách je zastúpenie žien v politike vyššie ako napríklad na Slovensku. Slovensko malo doteraz jednu ženu ako predsedničku vlády a máme teraz prezidentku. A ešte spomeniem, v parlamente máme historicky najviac žien, teraz poslankyň, ale ešte aj to je málo. Ako vnímate túto situáciu na Slovensku, že je ešte stále málo žien v politike? Vnímam to absolútne katastrofálne. Nie je to pre mňa téma, ktorá je akosi kvotovou témou, že OK, môžeme si odfajknúť to, lebo už sme mali premiérku, prezidentku a áno, máme najviac žien, máme o jednu ženu viac ako v predchádzajúcom volebnom období. Stále máme 20% žien v Národnej rade. Asi všetci veľmi dobre vieme, aká je skladba slovenskej spoločnosti. Je to pre mňa absolútne nepripustné, že politika je dnes jeden mizogynný, elitársky priestor, ktorý si uzurpovali muži počas desiatok rokov a ako dôsledok toho dnes je extrémne ťažká každá konverzácia, ktorú aj ja dnes mám so ženami,
ktoré pozývam do toho, aby sa stali politicky aktívnejšie, aby sa stali verejnejším hlasom pre tie problémy, ktorým sa venujú, pre projekty, ktoré budujú, pre komunity, ktoré zastupujú. Kým budeme potrebovať mať tieto konverzácie, dovtedy to bude nutné ich mať. Ja verím, že aj Slovensko sa dnes raz posunie na úroveň, ako je napríklad na Islande, že tie konverzácie už netreba mať, že už to je normálna kariérna cesta pre ženy. Je tam aj samozrejme veľmi, veľmi silný môj osobný príbeh. Ja sa roky venujem budovaniu ženských rôznych sietí. Venovala som sa na európskej úrovni rôznym politikám na podporu žien v rôznych úrovniach spoločnosti. Koučujem ženy, mentorujem ženy. Je to pre mňa jedna z absolútne nepriateľných nejakých charakteristík slovenskej politickej scény, že z nejakého dôvodu sme sa dostali do pozície, kedy je politika tak toxická a tak nebezpečná pre ľudí, že ženy si povedia, že nechoď do toho. Ja sama to počúvam celý život a je to pre mňa niečo, čo nechcem, aby ďalšie ženy a naše deti, naše dcéry museli v tom vyrastať, počúvať, kým sa nemôžeš stať, lebo si žena, lebo si východoeurópska žena, lebo si Slovenka. Ja chcem, aby ženy a každý v Európe, bez ohľadu na to, akú má rodovú identitu alebo inú identitu, aby sme žili v Európe, kde každý sa môže stať, kým sa chce stať. A aký sa musí stať ten politický systém na to, aby vytváral funkčný, bezpečný priestor a rámec, na to, aby sa ľudia cítili podporení školstvom, sociálnym systémom, zdravotníctvom, biznis prostredím, súdnictvom, aby každý sa cítil bezpečný, slobodný v tom, aby sa mohol stať, kým sa chce stať. Takže ak na Slovensku dnes nás pozerajú ženy, ktoré čakali, to je to, čo tiež počúvam od našich niekoľkých budúcich kandidátok do eurovolieb, mi povedali, že na toto som ja čakala. Ja som vedela, že sa venujem roky európskym témam, že som aktivistka, že chcem byť verejnejšia osoba, ale celé roky som si hovorila, že do tejto politickej strany nejdem, lebo sa tam necítim bezpečne, nebudem sa cítiť podporená. A mala som niekoľko takých konverzácií, že mi povedali, že OK, že na toto som ja čakala a idem do toho, lebo poprvýkrát prišla jej do života ponuka spojiť sa s politickou komunitou, v ktorej vie, že sa bude cítiť podporená ako žena vo svojej unikátnosti, v tom, aký hlas chce byť, akú energiu chce prinášať, lebo to nie je o kvote, o číslach, lebo aj na Slovensku sme mali političky, ktoré boli hlasom extrémne antifeministickej agendy, boli proti ľudským právam žien, proti ich slobodnému právu sa rozhodovať o svojom tele a o svojej budúcnosti. Takže to nie je o tom, že akákoľvek žena alebo akýkoľvek muž pôjde kandidovať za Volt len preto, že sa prihlási. Máme veľmi jasne stanovené kritériá a hodnoty, o ktorých sa rozprávame s tými ľuďmi. Takže aj pre tie ženy, akákoľvek žena, ak tvrdí, že je hlasom ženskej agendy, tak najprv sa rozprávame o tom, že čo je tá agenda a či naozaj sú to tie ženské hodnoty inkluzívnosti, možno súcitu, novej kvality spolupráce a načúvania, ktoré dnes sú urgentne potrebné v politike a ženy vedia byť krásnym hlasom týchto hodnôt, pokiaľ sú podporené. A čo je podľa vás dôvodom, že ešte je stále málo žien v politike? Ja sa to vždy pýtam, že či to je z dôvodu, že ako ste spomínali, že je to profesia, kde väčšinou sú muži a veľmi ťažko sa žena presadí v takomto priestore, alebo je to z dôvodu skôr, že nie je to atraktívna profesia pre ženy. Mnohé političky sa totiž sťažujú, že aj kvôli tomu, že majú rodinu, že ťažko zvládajú tieto dve veci robiť naraz a sú aj vystavené väčšiemu útoku aj zo strany médií, sú pod väčším drobnohľadom médií, ako napríklad muži. Aj čo sa týka ich vzhľadu, aj čo sa týka ich vystupovania. Krásne ste pomenovali x dôvodov, ktoré s tým súvisia. Čomu ja sa venujem profesionálne a prečo som sa aj rozhodla prísť budovať Volt, ktorý má rodovú rovnosť vo svojom DNA. Je to absolútne že KO kritérium Voltu pre každú svoju národnú kapitolu, že musí mať rodovú rovnosť vo svojom leadershipe. Aj preto ja dnes ako spolupredsednička Voltu mám mužského spolupredsedu, že musí mať rodovú rovnosť vo svojej členskej základni. Preto Volt ako národná bunka Voltu dnes máme najvyšší podiel žien naprieč všetkými národnými bunkami Voltu. Preto, lebo sme si povedali od prvého dňa, že budeme
tou prvou stranou, kde to není marketingový narratív, že áno, budeme mať nejaký zipsovací systém na kandidátke, alebo budeme mať dámy na billboardoch, alebo budeme identifikovať nejakú jednu ženskú tému a rozprávať o spájaní práce so súkromným životom. Pre nás je toto hodnota, ktorú máme od prvého dňa v dizajne strany, preto, lebo veríme tomu, že táto diverzita aj v iných identitných ohľadoch sa potom odzrkadluje v tom, ako to hnutie funguje a akú kvalitu konverzácie a kooperácie máme vnútri hnutia. Čo je podľa mňa veľmi dôležité v tomto povedať, lebo veľakrát, a ja som pozývaná na tie eventy rozprávať sa o tom, že prečo tam ženy nie sú a tak, dôležitejšie podľa mňa je sa pýtať, čo môžeme spraviť preto, aby tam viac žien bolo. A odpoveď na to je na rôznych úrovniach. Samozrejme, jedna z úrovní je politická, ako sa musí zmeniť legislatíva a tým pádom, aké političky musia byť v politike na to, aby ženské témy boli naozaj zmysluplne zastupované a tie politické riešenia, aby naozaj dávali odpovede, ktoré tie ženy a tie rodiny okolo nich potrebujú. Ale časť tej odpovede je zároveň komunitná a individuálna a tým pádom každý z nás, čo vieme spraviť preto, aby napríklad sme podporili hnutie, ktoré má túto hodnotu v sebe. Každý z nás má nejaké zdroje, finančné, odborné, komunitné, máme kontakty, máme možnosť sa vyjadrovať a ovplyvňovať verejnú mienku tak, aby sme prestali normalizovať to, že dnes máme v Národnej rade 20% žien a zdá sa, že to je OK. Lebo sa tu riešia absolútne zástupné témy, ktoré nepohnú ani slámkou kvalitou života Slovákov a Sloveniek, akurát deštruujú našu kvalitu života a nášho životného prostredia. Namiesto toho, aby sme sa rozprávali o tom, že ako chceme vytvárať politiky, ak ich vytvárajú ľudia, ktorí nereprezentujú našu spoločnosť. A preto ja hovorím všetkým, ak opäť chcete podporiť to, aby Volt so svojou európskou víziou inkluzívneho, profesionálneho zastupovania sa stal väčším a silnejším a hlasnejším v Európe, tak sa mi ozvite a môžeme sa rozprávať o tom, že kto sú aj tie ženy v našich komunitách, ktoré čakajú na to pozvanie a hlavne nechoďte za to ženou s tým, že poď kandidovať, ale choďte za ňou s tým, pozývam ťa kandidovať a čo môžem spraviť preto, aby si sa v tom cítila podporená, videná a bezpečne. Lebo my nemôžeme na tie ženy hádzať to, čo politický aktivizmus obnáša, aby to uniesla sama. Lebo naozaj dnes je to náročné, je to nebezpečné, ona potrebuje zdroje. Ak tam chceme mať mladé ženy, to znamená, že sa musíme rozprávať o tom, že kto bude kryť jej životné náklady, ona ak má dať naspäť na bok svoju kariéru alebo svoj biznis a svoje deti, akým spôsobom si to ona má nastaviť. Preto dnes tie mladé matky v politike nie sú, lebo sa to nedá. A preto dnes napríklad vo Volte, keď my sme mali valné zhromaždenie v Paríži, tak jeden z dizajnových elementov toho valného zhromaždenia bolo, že bolo zabezpečené starostlivosť o deti. A tým pádom tie z nás, ktoré sa chceli zúčastniť valného zhromaždenia, napríklad sú to mladé matky, ktoré dojčia, alebo sú slobodné matky a nemajú kam odložiť tie deti, mali vytvorený priestor na to, aby boli politicky aktívne, aby zažili silu a energiu toho hnutia a zároveň sa nemuseli cítiť, že musia oddelovať svoje materstvo od svojho politického aktivizmu. A to je podľa mňa strašne dôležitá nejaká konverzácia, ktorá na Slovensku dnes chýba. Všetci sa tvrdia, že kde sú moje ženy? No tak správame kvotový list. A čo to obnáša? Čo ona potrebuje ako podporu? Táto konverzácia vo verejnom priestore je podľa mňa absolútne absentujúca. A keby tie ženy cítili, že môžu to robiť bez toho, aby niekto čakal, že aj bude ona zraniteľná vo verejnom priestore a bude tam sama, keď ju tam budú atakovať. Že aj musí dať svoje deti nabok, aj musí dať svoj biznis nabok. Keby ten setup bol iný, tak by ich tam bolo viac. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor a že ste ku nám prišli. Ďakujem aj ja veľmi pekne. Dovidenia.